Viažu tradície, ktoré sú známe už z antického obdobia. Už staroveké národy dávali pred 1. májom na domy a hospodárske budovy stromčeky, najčastejšie smrekový, jedlový alebo brezový na ochranu pred zlými duchmi. Už po stáročia si mladenci v lesoch vyberali pre svoje milované dievčatá ten najkrajší strom. Podvečer 1. mája sa stávali máje dievčatám ako prejav lásky a úcty. Túto peknú tradíciu sa snažíme v novšej podobe zachovávať aj my. Ten náš žarnovický máj nám dnes farebnými stuhami ozdobili ženy zo speváckej skupiny Prameň a dievčatá zo folklórneho súboru Úsmev. A naše poďakovanie samozrejme a veľký potlesk patrí aj mládencom z dobrovoľného hasičského zboru za postavenie mája. Teraz by som poprosila pani viceprimátorku inžinierku Alenu Kazimírovú, aby nám povedala pár slov. Prajem pekné popoludnie. Dovolte mi, aby som vás mene svojom vedenia mesta privítala na dnešnom stávaní mája, pozdravila a samozrejme všetkých žarnovičanom odozvala pozdrav od pána primátora, ktorý sa dostavuje. A z tohto miesta chcem poďakovať lesnému závodu Žarnovica za opätovné sponzorské dodanie tohto ťažkého mája. A samozrejme, aj z mojej strany patrí veľký potlesk a poďakovanie našim hasičom šikovným. O spríjemnenie nasledujúcich chvíľ sa nám postarajú svojim vystúpením detský folklórny súbor Úsmev z Hodruše Hámrom pod vedením pani Lubice Holubovej, potom ľudový súbor Žarnovček pod vedením pani učiteľky Melky Cázelovej a spevácka skupina Prameň. Želám vám príjemných zážitok. A čože tu hľadáte? Prišli sme sa s vami hrať? Môžeme? Uvidíme. Hamorčence, mačence,
budete mať púť a na púte hosinu, na hosine konacinu. Fuj, fuj, konacina, fuj, fuj, konacina. A vy na púť berezás zaskoláte a na nich si štrúdlu ťaháte. Čerešňovú, makovú, na ajzlových dverách ťahanú. Aj, Hanzo, hore nám, ale vám musíme dopredu.
Nedá si kaská oslušiť? No, to je Anky. Zabíj, a jedno pôjde sem.
Ja dokážem.